toto je ďalšie video. Dnes si mi po druhýkrát zahrať Clash Royale. Keďže ste dali za deň neuveriteľných 18 hľadnutí a 5 lajkov, je to nová séria a ako aj minulé, keď má na toto video 5 lajkov, tak bude ďalšia séria a budeme pokračovať. Mimo natáčania som si otvoril pack odtiaľto a padla mi tu táto postava, toto mi tu padlo, Skeletons, to si upgradeneme. A toto, Valkyrie, to si asi zamením za, neviem, toto a ideme na našu prvú hru. Dneska by som chcel dať ďalšiu arénu, takže ak sa nám to podarí, a dúfam, že nám to podarí, ale dúfam teda, takže nie čas strácať čas, takže ideme rovno na to. Pošleme tam Archers teraz. Nech ich tam zničia. Dobre, nice. Teraz tam pošleme asi minipečku. Tak nie, toto tam pošleme. Že toto je strašne OP, no, lebo to dáva napríklad, keď tam pošlem nejaký Skeletons alebo niečo, proste ich je veľa. To dá strašne veľký damage, takže to sa vyplatí. Takže je to akože podľa mňa dosť OPčko. A práve som si ho do môjho deku. Keď tam napíšte, môžeme si hrať s nejakými hostiami, Clash Royale, možno nejaké aj eventy si môžeme zahrať a tak ďalej. Len píšte do komentárov, záleží to od vás, že čo chcete a tak ďalej. Záleží to od vás. A rozhodol som sa, že budem vydávať aj ďalšie videá, možno aj z FC Mobile, ja som si istý, ale rozhodol som sa, že budem asi vydávať hry z FC Mobile, lebo mňa tam dosť baví, takže neviem, asi z toho budem z toho vydávať videá, takže sa tešte, v najbližšej dobe z toho bude video, takže sa tešte. Dobre, teraz musíme obraňovať, teraz toto tam pošlem. Ideme teraz do útoku, pošlem minipečku. Nice, dobre, ideme teraz do útoku. Pošlem tam Goblins, tam pošlem. Minipečka tam dá veľký damage a zničila záverku, nice. Teraz toto, Valkyriu tam pošlem. Teraz Gianta. Teraz im to musíme zničiť. Teraz tam pošlem toto. Dobre, teraz asi minipečku. Dobre. Teraz ich tam je strašne veľa tých goblins. Alebo toto je tí kokso, tak toto akože ich tam je veľa, teraz dosť akože. Teraz Valkyriu tam pošleme. A som fakt akože šťastný, že ste dali neviem či ani deň ste dali, no teraz ničil záverku, že za deň ste dali 5 lajkov, čo som veľmi rád, a 19 hľadnutí, lebo akože to som fakt akože nečakal, takže je vidíš asi, že to máte radi, tak to budem asi natáčať. A dobre, teraz sa musíme sústrediť, lebo potrebujeme teraz obraňovať. Dobre, tak musíme bacha dávať. Ty kokso, koľko ich tam je? Ty vole. Valkyriu tam pošleme, dobre, teraz útočíme. Pošleme tam Gianta, musíme zničiť tak nič. Pošleme tam Goblin, had. Teraz musíme fakt na to hru sústrediť, lebo tu už je ďalší a ďalší hráči. Na to musím fakt sústrediť. Lebo fakt sú tu už ťažkí, tí superi. Takže dobre, teraz musíme zničiť to Gianta pekne. Pošleme tam teraz Valkyriu. Dobre. Teraz tam pošleme Gianta. Dobre, nice. Nech to už zničí. Nipečka, znič to. Yes, dobre, nice. Toto už akože bolo také ťažšie. Ale dobre, v pohode. Máme tu čestku. 3 väzičky.
Z toho mi nič nepadlo. To nič. Tu máme niečo. Si zoberieme, to si dáme asi toto. Si zoberieme Bomber. To neviem, či si tam do deku. Neviem, keď tak mi ľudia napíšte do komentárov, že aké by som si mohol dať deck, alebo nejaké tipy a triky ohľade Clash Royale, lebo nie som začiatočník, takže napíšte mi nejaké tipy a triky, ako mám postupovať, ktorú si vyberieme čestku. Nice. Yes, toto je dobré. Goblin Hat, Arrows, Tower, to je všetko. A ideme na ďalšiu hru. Dobre, teraz tam pošlem toto a Valkyriu. Tam pošlem Goblins, tam pošlem. Pošlem tam teraz toto. Goblin Hat, tam pošlem. Nech tam idú, tí goblini. A pošlem tam teraz asi Gianta. Pošlem tam toto, minipeku. Berieme teraz do útoku. Tam pošla Gianta, super. Dobre. Poď minipečka. Nič taverku. Dobre, taverka dole. Pošleme tam Valkyriu. Nice. Teraz útočíme. Teraz tam pošleme Goblins. Nech tam dáva nejaký damage. Valkyria to tam ničí. Vpredu. To je nice. Dobre, minipeku sme dali dole. Nice. Teraz tam dáme Goblin Hat. Tam ide. Dobre, teraz tam pošleme to Archers. Nech idú do útoku. Teraz na hlavnú taverku musíme útočiť. Dúfam, že to už zničíme. Ty kokso. Má 83 na hlavnej taverke, ty kokso. Dobre, teraz už dúfam, že to dá ten damage. Však má 83 na tej taverke, no poď, znič to. Nice, dobre. Takže druhá hra win. Dobre, toto preklikneme, dáme tu čestku. Spear Goblins. Tuto niečo máme, tuto nič nemáme. Tuto si môžeme toto upgradenúť. Na 5. Toto máme tiež, to si zase otvoríme. Nice. Toto nové, toto je tiež dobré, ale keďže tam má ten Goblin Hat, čo je podľa mňa lepšie, si myslím, neviem, takže to tam nechám. Dobre, pošlám tam Goblin Hat a Valeriu a Valkyriu. Dobre, teraz tam Goblinov, tam pošlem Goblins. Je nice. On poslal minipeku, dobre, ale zničili sme. Teraz útočíme. Nice. Ničí to tam. Teraz on tam poslal Goblinov, dobre, my sme ich zabili. Dobre, teraz útočíme. Zničíme taverku, nice. Dobre, nice. Dáme tam ďalší Goblin Hat. Má akože tá Goblin Hat na tých málo pohárikov, napríklad má nejak od tých 300 do 600, podľa mňa to je akože dobré, sa akože vyplatí. Ale potom to podľa mňa už akože nie je nejak akože veľké opečko. Napríklad, keď už má napríklad nejakých 3000 pohárikov, alebo neviem, nejak 6000, alebo proste tak viac. Takže to už podľa mňa vtedy nie je také opečko, neviem, nie som si istý, ale podľa mňa. Dobre, teraz útočíme s Valkyriou. Pošlem tam Gianta. Ona poslala tiež Gianta, no výborne. Archers tam pošleme.
Asi mi teraz ničí taverku, nie som si istý, no. Teraz ničí mi taverku, super. Dobre, mu to zničím žiadne, dobre, chill. To je chill, to je chill. Naša ďalšia hra je win. Čestka. Nič. Arrows. Tu nemáme nič. Tu mám na Barbarian Bowl, tu mám Barbarianov. Tí sú dosť dobrí, som čítal. Oni sú akože na obranu, ale že sú extra dobrí. Dobre, teraz to pošleme Minipeku a Gianta. Teraz šetríme elixíry. Teraz tam nič nepošleme, možno tak ten Goblin Hat. Dobre, nice. Taverka dole. Nice. Goblinov tam pošleme. Tento už je dobrý. Tento sa už tak nedá. Dobre. Teraz tam pošleme Valkyriu. Potom ľudia by ste chceli nejaké ďalšie videá s nejakým hosťom, ako napríklad som mal s tým Fortniteom, keď som mal napríklad so Špilom, alebo s Olešom, alebo s tým Mirom, to alebo to. Tak napíšte mi, čo by ste chceli, alebo že tier list, lebo to bolo dosť populárne. To malo, tuším, neviem, nejak 100 pozretí, nejak 106 pozretí, čo je akože pre mňa veľa. Takže napíšte mi, čo by ste chceli. Minipeka to teraz zničil. Ďalšia hra win. Napíšte mi, že či by ste chceli tier listy natáčať a tak ďalej. Lebo ako bolo to podľa mňa dosť populárne. Takže napíšte mi. Teraz tu upgrademe arčasky. Nice. Dobre. Minipeku s Valeriou. Teraz tam pošleme Goblin Hat. Dobre, tak s tým som nerátal. Veľa v pohode. Pošleme teraz do Goblin Hat. Dobre, teraz Goblins. Dobre, teraz útočíme. Teraz tam ide Goblins. Pošlem tam asi teraz Gianta, no dobre. Na Goblin Hat. Na ich Goblin Hat taverku pošlem Gianta, dobre. Zničené. Potom pošlem tohto frajera. Teraz Valkyriu tam pošlem. Útočíme hlavnú taverku. Gianta dáva dosť veľký damage, ktorá musíme obraňovať. A to podľa mňa je úplne zbytočné, pretože sme už asi vyhrali, no. Hra úplne nice. Teraz sme zatiaľ akože neprehrali žiadnu hru v tomto videu. Ale nechcem to zakliknúť. Takže neviem. Teraz sme na Valkyriu. Yes. Názval to potom akože dosť OP. Takže to akože tu chcem mať deku. Pomal najbližších 1000 pohárikov tu chcem mať deku, lebo to je akože dosť dobrá. To je akože fakt dosť dobrá. Poďme na ďalšiu hru, pošlám tam Goblins a Goblin Hat. Teraz Valériu tam posielam. Teraz tam posielam archersky. Teraz tohoto frajera tam posielame. A potom tam pošleme Goblin Hat.
Dobre, potom tam pošleme Valeriu. Dobre. A tam poslal Fireball. Dobre, naša Valkyria, teraz proste ona je taká dobrá, že on tak niečí proste Goblins alebo Skeletons alebo Barbarianov, proste ich tam ničí dosť. Takže dáva veľký damage. Takže to je akože dosť výhodné, tá Valkyria. Takže nice, že ju máme. Že ešte tak na malo pohárikoch. Teraz tam pošleme toto. Dobre, pošleme tam teraz archersky. Nice. Výborne. Dobre. Z tohoto frajera tam pošleme. Teraz tam pošlem Goblin Hat. Dobre, potom tam pošlem asi... Neviem, toto tam pošlem. Pošlem tam teraz Valkyriu. Dobre. Dobre. Nipeka. Nice, teraz útočíme. Dúfam, že mu to zničíme už. Vlastne to aj tak jedno, lebo však zničil som mu taverku aj tak, takže to je P1. Pošlem tam teraz Valkyriu, ale dobre. Tam pošleme. Minipeku tam pošleme. Minipečku. Dobre, chill, P vyhrá. Úplne s prehľadom. Takže úplne chill. A ďalšiu hru, není čas strácať čas, tak. Ale teraz tam pošleme Goblin Hunt na Goblinov. Teraz potrebujeme Valkyriu tam pošleme teraz na 100%. Nie, on tam poslal Gianta, nie. Dobre, to by mal byť v pohode. Dobre, nice. Dobre, to je v pohode. Teraz útočíme, poď, dáme tam teraz arčisky, tam zničia. Nice. Yes, Minipeka to tam zničila. Poďme do útoku, poďme do útoku. Minipeka, daj tam damage. Pekne. Nice. Teraz Goblins tam pošleme. Nech tam nejaký damage dajú. Pekne nice. Teraz útočíme, poďme. Nie. A Valkyria versus Minipeka, kto vyhrá? Valkyria, nice. Pošlem to teraz Minipečku. Dobre, teraz som pošlem Goblin Hat, túto doháme. Minipeka tam ide, nie, ona sa vráca na Valkyriu, nie. Ho zabije. Ona Minipeku zabije, dobre, to nevadí. Dobre, teraz útočíme, dáme teraz Goblinov. A musíme zničiť hlavnú taverku. Nice, poďme. Koľko ich tam je? Koľko sa dobre, Valkyriu tam posielame. No tam pošleme Minipečku. Minipeku tam pošleme. Dobre, pošleme tam Goblins. Goblin Hat. Tak. Dobre, teraz tam pošleme tohto frajera a Goblinov tam pošleme. Zničíme tu, pošleme teraz Valkyriu. Obrana. Nie. Dobre, chill. Je nice, úplne s prehľadom, že chill. Dobre, toto si pozrieme. Same collect. A zoberieme ďalšiu hru. Gianta pošleme s Minipečkou. Dobre, teraz tam dáme
Valkyriu asi. Dobre, Valkyriu. Podľa mňa na začiatok je podľa mňa asi najlepšie kombičko mini peka s Giantom, akože. No, dobre. Teraz mi sa zničí taverko, dobre, zničil som mu taverku, nice. Teraz sa mi zničí. A to potom opäť dobre, ja som asi vyhral už. To asi najrýchlejšia hra ever reálne. Si robíš srandu. Na to prehrám. GG. Prvá prehra, no. GG. GG, no. Minus 14. To je v pohode. Zatiaľ v pohode. Dobre. Pošleme tam Gianta a Goblinov. Goblin Hut. Tak. Zase pošleme Goblinov. Teraz tam pošleme minipečku. Potrebujem teraz im zničiť čo najrýchlejšie tú taverku. Dobre, nice. Teraz tam pošleme Valky. Dobre, tak to nemá akože absolútnu šancu. Akože absolútnu. Tu je minipečka s tými goblinmi tam ide. Ty kokso. Teraz archersky tam pošleme. Je to tam zničia. Tak nič, berám späť. Pošleme tam Goblin Hut. Teraz Goblins tam pošleme. Nech to tam zničia. No poď. Poďme do útoku. Poďme. Nie, poď do útoku, yes. Poďme. Bacha na obranu na obranu. Dobre, to je jedno, lebo my tu zničíme. Yes, brosky, yes. Yes, chill. Dobre, ideme ďalšiu hru. Valkyria, minipeka. Teraz archersky tam pošleme. Typek mi písal, že good luck, ale neviem, či to myslel akože v dobrom, ale akože, že prehrám, ale prehrá on, takže vyhrám. Dobre, nice. Tohto frajera tam pošleme. Musím mu teraz čo najrýchlejšie zničiť taverku. Dobre. On sa tam ešte nedotkol. To zničíme, dobre. Teraz tam pošleme Valkyriu. Dobre, poďme teraz útočíme. Útočíme. Goblins. Nice. Yes, taverka dole, nice. Dobre, teraz archersky tam pošleme. Dobre. Teraz Goblin Hut tam pošleme. Goblin Hut, dobre. Dobre, chill. Dobre, chill. Dobre, teraz tam pošleme tohto frajera. Dobre, teraz utočíme na hlavnú taverku, musíme teraz. On tam dal Valkyriu. Dobre, to je v pohode. Dobre, útočíme. Poďme. Nie. On dal arrow. On dal šípy, nie. Dobre, nice. Dobre, poďme to, zničíme ich, poďme. Ja tam teraz pošlem Gianta, ja to kašlem. Ja tam pošlem proste Gianta. Šetrím si elixíry. Pošlem tam Gianta. S tým ako nebudem, akože neviem čo, tam pošlem proste Gianta, no. Dobre, nič tam nedal, heavy damage, výborne. Goblins tam pošlem. Archersky tam pošlem, teraz som prepadol. Nie. Goblin Hut, rýchlo. Proste musím tam teda hocičo, lebo ona útočí. To je pod tlakom, nie. To je pod tlakom. Nie, to je pod tlakom. Nie, nemôžem prehrať. Nie, on mi to zničil. Nie.
Si robíš srandu. Dobre, ale neprehrám to. Ja hovorím, že to neprehrám. Tak to neprehrám. Bo ja sa nevzdávam. Never give up, jak sa hovorí. Poďme teraz never give up, jak sa hovorí. Poďme, útočíme. Poďme. Never give up, poďme. Musíme sa trošku hecnúť. Poďme. Mu toto. Dobre. Útočíme. Poďme. Musí prehrať. Mám iba 708 na tej taverke hlavnej. Mám plné. Poďme. Útočme teraz. No, teraz šanca. No, minipeka tam je. Poď. Nie. Útočte. Yes. Je to win asi. Je to win. Yes. Nice. Nás teraz si kolektneme. Dobre, pošleme tam arčerský. Goblin Hard, neviem prečo som teraz poslal arčerský, ale to je jedno. Neviem prečo. Dobre, teraz tam pošlem goblinov. Dobre, tak pošlem ich sem. Výborne teraz. Výborne. Magnifik. Ty vole, nie. Dobre, teraz tam pošlem teraz. Chill. S prehľadom. Nič nevie, úplne absolútne nič. Teraz ho toto. Musím ho teraz prechytračiť. Výborne. Dobre, nice. Teraz tam pošleme Goblin Hard na druhú stranu. By mal tlak na obidve strany. Tak asi nič. Dobre, Goblinov tam pošleme teraz. Goblins. Dobre. Pošleme tam teraz Valkyriu. No dobre, zničte mu to teraz. Valkyria, dobre, to nech to tam zničí. Nice. Teraz tam pošleme toto. Nie, ono to zničí. Nevadí. Super teraz, úplne magnifik. Dobre, poďme teraz, minipeka. Nie, dobre, zničím mu taverku, ale podstatné, ale no to je super, ty vole. To je super. Ty kokso, nie. Zničia si taverku. To je k ničomu. Nezničí. Yes, nezničí mi to. Dobre, teraz útočíme. Nie, obrana, teraz okamžite. Ja tam poslal Valkyriu, to som dal ako aby som nejak ubránil. Teraz úplne cooked, to je úplne vymalované. Nie. Nesme. Dobre. Nie je to vymalované, poďme. Giant, dobre. Dobre, poďme. To tam teraz pošlem, Valkyriu tam pošlem. Mi to zničí. Nie. Si robíš srandu. To hádam nie. Poďme teraz do útoku. Nie, tak dobre, berám späť. Reálne, dobre, poďme. Poďme do útoku. Dobre, nice. Poďme teraz, minipečka, druhá. Poďme, musíme ho teraz zničiť, musíme ho to zničiť. Dobre, úplne s prehľadom, ty vole. Nice. Za chvíľu máme ďalšiu arénu, ešte 7 trofejí. Dobre, Gianta a minipeka. Teraz budeme šetriť elixíry, dáme tam asi Goblin Hat a na druhú stranu. Neviem, čo dá. Dobre, tak sa bráni. Zničíme mu taverku, nice. Teraz tam toto pošleme. Dobre, typek nemá žiadnu šancu.
Si myslím, že nemá žiadnu šancu. Valkyriu tam teraz pošleme, dobre. Tak by to tam teraz mohlo zničiť. Dobre. Nie, bacha, nie, to je cooked. Nie, nesmie. Teraz nemám čo dať reálne. Ja tam nemám čo dať. Dobre. To je nedobre. Dobre, v pohode. Kam hlavnú taverku musím útočiť. On to nemá vôbec veľa. Dobre. Poďme teraz na hlavnú záverku. A tam Goblin Hat. Výborné teraz. Robíš srandu? Nie. Mi to nemôže zničiť za žiadnu cenu. Jasne, že mi to zničí. Nezničí. Yes! Nezničí. Ty kokso, máme jaké šťastie. No, mi to zničí už teraz, podľa mňa. No. Dobre, ale útočíme. Nie. Tak kúkto, dobre. Daj mi zničil taverku. Speciálne mi teraz zničil taverku. Alebo nie, nezničil. No, dobre, yes. Nice. Poďme. Ty kousok, to tam všetko ide, ty vole. Poďme, zničíme to. Poďme. Yes. Valkyria. Nie, 73 na taverke. Poďme, znič to už. Zničíme to už. Yes. Let's go, brosky. Let's go. Som ako nečakal, že to bude teda tak dlho. A je to. Takže very nice. OK, a týmto by som to video už aj ukončil. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Zanechajte tu lajky, odbery a vidíme sa u ďalšieho videa. A čaute.